U zahradkarskej produkcii jeden z väčších troškov to navodňovanie. Riedky porasty, ktorým še udalo privesť struju na poľu, že by navodňovanie bolo tunšie. Možlivé riešenie nova technológia, ktorá ešte vše bar zdraha, ale umožľuje bezplatné navodňovanie kasnujúci slnkovú energiu. Ľubomír Salonský pre nemožlivosť instalovania trafostanici kolo poľa na hlavnej drahy gospodinci Žabeľ medzi prvšíma, ktorí to zrobil. Preto sme odlučili položiť solárne panely, hoć to ani približno nie zamenjuje struju. Zostim môžem navodňovať len 20 holti, a keď by mal trafostanicu, mohol bym 50 hektari i veci. A to 5 i veci rastunšie jak nafta. Trošky investícií 30 000 eur dostati od banky na 5 roky bez kamaty. Salonský hovorí, že investícia vypláci za 5-6 roky, ale i že by to bolo veľa skorej, da nie musel placiť spod polno opremené pošorenie, ktoré má veľa vecí možlivosti, ak sú jemu potrebné, međutim, také bolo ponúknuté. Pošorenie dáva 7,5 kW struji i robi len, keď je slunka. A dňový kapacitet navodňovania maksimum 10 holti. Poneže toto polje má 25 holti, Salonský muši ešte všech osnovac i dizel agregat.